Ahojte, pozdravujem vás. Vonku nám už panuje parádne letné teplé počasie. Ľudia sa opaľujú, popíjajú pivko a naberajú slnečné lúče, ale ja vo vzduchu cítim čosi iné. To sa budete cítiť, čudovať, ale je to vôňa kávičky. Je to aj preto, že sa nám do rúk dostal takýto stroj. Suzuki pre rok 2018 nemá za toľko noviniek a aj tie, ktoré má, sú skôr len také drobné vylepšenia a farebné zmeny. SV650X je práve model, ktorý v Suzuki trošku aj chýbal, pretože každá značka dnes ponúka nejaký trošku retro, trošku kafe, trošku scrambler, štýl motorky. Suzuki zobrala svoj osvedčený, veľmi dobrý, rokmi osvedčený naháč SV650 a predstavila z neho X-kovú verziu. Tu chcem v prvom rade povedať, že cenový rozdiel medzi nimi je naozaj priaznivý. Za X-ko si priplatíte len 200 eur navyše a získate trošku inak naladenú motorku do takého kafe racer štýlu. Základom stroja je určite motor a Suzuki v tomto mala z čoho vyberať. To, na čo sa pozrieme, je krásne večko 650, motor, ktorý dneska už v tejto kubatúre a v tomto segmente, teda klasické večko, nájdeme pomerne ťažko, pretože výrobcovia postupne ustupujú do lacnejších nejakých radových verzií. Motor rokmi overený, na roky poháňa SVčko naháč alebo polokapotovanú športovejšiu verziu a treba povedať, že je jedno z najobľúbenejších cestovných endur vôbec, a to Vestrom 650, takže 75 koní, nejakých 69 Nm, krásne od spodu, silný stred, točivý vrch a pritom tie pulzy, ktoré vám Včko ponúka. Krásny základ stroja, okolo neho klasická predná vidlica, čo v prípade retromotorky určite neprekáža. Vzadu centrálne umiestnený tlmič, aj vidlica má možnosť nastavenia predpätia, takže základné nastavenia sú možné. Pekná koncovka výfuku, máme tu pekné športové stupačky, ktoré pasujú na Cafe Racer štýl. Vpredu nájdeme klasické dvojpiestiky Tokiko, takisto overené. Motorka má v štandardnej výbave ABS, čo je dneska už nutnosť. Toľko teda základná výbava. Teraz sa poďme pozrieť na to, v čom sa vlastne X-ko odlišuje. Začnem tu na vpredu. Vidíme klasický svetlomet. Tu je čože možno trochu, pre niekoho možno výhoda, pre niekoho aj nevýhoda. Výhoda, klasický vzhľad, ktorý sa na retro mašinu môže hodiť. Na druhej strane dnes by mnohí privítali pravdepodobne skôr nejaké moderné ledkové retro prevedenie. Rovnako aj smerovky nie sú ledkové, ale bežné žiarovkové. Ja to vidím priestor pre časť majiteľov na to, aby si mohli customizovať. Čiže či už smerovky, alebo svetlomet za niečo modernejšie, keď sa im to páči. Máme tu pekný takýto štýlový kryt svetla, ktorý do toho Cafe Racer štýlu pasuje. Čo je ale najdôležitejšie, je uchytený riaditeľ, tak ako sa na kafáča patrí, je pekne svorkou o vidlicu, uchytené riaditka. Hneď tu vidím priestor na to, že by sa dali spustiť aj nižšie, prípadne tieto svorky otočiť a pôjde to ešte o hodne nižšie. Takže to je taký základ, keď sa pozriete zhora. Štandardné SVčko má klasické trubkové riaditka, uchytené asi tu v svorkách. Takže toto samotné nie je len dizajnová záležitosť, ale výrazne to mení aj ergonomiu celej motorky. Keď ideme ďalej, tak tu máme sedadlo. Tu si tiež dali záležať trošku v Suzuki, popracovali s tvarom, je tu taká imitácia prešívania, tu je pekne prešité a v inej farbe sedadlo spolujazca, vyzerá to veľmi dobre. Potom tu máme zadnú časť a tá síce vyzerá super, ale je úplne bez zmien oproti normálnemu, štandardnému SVčku, čo je možno trošku škoda. Možno nejaký kačací zadok a nejaký viac retro vzhľad by bol fajn. Na druhej strane musím povedať, že keď sa pozriete, tak svetlo je plne ledkové, vyzerá parádne, trošku vám aj zabrzdím. Pekné ledky, pekné usporiadanie, dobre to vyzerá, keď za tou motorkou jednoducho idete. Toto sú zmeny, ktoré odlišujú X-ko od štandardného SVčka. Teraz si môžeme povedať o tom, ako to jazdí. Keď sa bavíme o tej ergonomii, zdá sa to ako pomerne obyčajná vec, ale môžete si všimnúť toto, ako to je.
pomerne vysoko stupačka, dosť veľký uhol pri kolene a riaditka takto nízko, takže automaticky ten jazdec je viacej vpredu. Ja dokonca vidím tu priestor si ich spustiť ešte nižšie pre nejakých fanúšikov viac toho Cafe Racer štýlu alebo športovejšieho posedu. Toto málo z tej motorky robí naozaj trošku iný stroj, čo sa týka jazdenia. Na normálnom SVčku máte riaditka možno niekde tu, takže spriamený posed. Tým pri jazde v meste to možno není až také komfortné, alebo tak, tá motorka sa stále ľahko ovláda a všetko, čo k tomu patrí. Ale keď prídete vonku a do zákrut, tak ten posed jednoducho je perfektný a túžite len vymetať s SVčkom zákruty. Čo sa týka elektroniky na tejto motorke, je to pomerne jednoduché, čo ja považujem aj za výhodu. Máme tu úplne jednoduchý prístrojový panel. S tlačítkom si vieme popremínať klasické veci, spotrebu, dojazdy a tak ďalej. Čo je fajn, nájdeme tu indikátor zaradeného stupňa, takže nebudeme potrebovať nejaký doplnkový. Nebude sa tu niekde musieť inštalovať. Možno na Cafe Racer, na retro motorku by sa hodila nejaká trošku analogová prístrojovka, tu je prevzatá priamo z naháča, ale to mi nejako neprekážalo. Čo sa týka elektroniky, okrem povinného ABS-ka, Suzuki má ešte tzv. Low RPM Assist, čo je taký elektronický asistenčný systém, ktorý pomáha pri rozbehu, keď naštartujete motorku, zvyčajne, teda keď vymačknete spojku, ono vie trošku mierne pridať plyn a podržať tie otáčky na to, aby motorka nezdochla pri rozbehu. Na to je tento systém dobrý. Keď už sme pri tom motore, tak vám môžem predviesť aj zvuk, ktorý sa skrýva v srdci tohto motora a aj s touto koncovkou, ktorá je plne sériová a spĺňa európske normy. Môžete počuť pekný bublavý zvuk a v tých otáčkach je to naozaj krásny zvuk, ktorý vás nutí jazdiť. Motorka so 75 koňmi, s hravou úplne fakt, že perfektne jednoduchou ovládateľnosťou. Proste túži len potom vypadnúť do zákrut a dobre si zajazdiť. Nie je na nej nič navyše, čo by tu prekážalo a zároveň na nej nič nechýba. Nie je tu elektronika, ktorá by obmedzovala to, čo robíte s plynom, takže trakčná kontrola, čo je podľa mňa super. Nie je tu antihop, takže tu jazdec si môže fakt dobre zajazdiť bez toho, aby mu do toho niekto kecal. Prevodovka, spojka, všetko funguje hladko, kvality bez spojky smerom hore, super. Zároveň je to motorka, ktorá je vhodná pre začiatočníkov alebo aj pre baby, pretože ten motor nejako nevystraší. V nízkych otáčkach proste ide, ťahá, dá sa ísť kľudne a v tých vysokých otáčkach sa dá fakt športovo zajazdiť. Ja som si to sám možno som ani nečakal, pretože som nemal nejaké veľké očakávania. Už som na predchádzajúcich SVčkách jazdil. Napriek tomu si ma táto motorka veľmi získala. Myslím si, že za tie peniaze, za ktoré sa predáva, doslova stojí. Nemyslím si, že to je nejaká úplne osekaná, low-costová, budžetová motorka a také veci, čo sa šíria. Je tu podľa mňa kvalitný motor a kopu kvalitne odvedenej práce. Niektoré komponenty sú možno jednoduchšie, ale to je zasa priestor, kde sa dá tá motorka vylepšiť. Mňa si veľmi získala práve tým, že som si na nej zajazdil tak, ako by sa podľa mňa na motorkách jazdiť malo, že si musíte každú zakrutu a vy jazdne zaslúžiť tým, že viete jazdiť, že viete dať správny kvalt, viete správne pridávať plyn vtedy, kedy treba a získať tú rýchlosť svojim jazdeckým umením a nie tým, že máte motorke mnoho elektroniky. O tomto je táto motorka do mesta, na krátke výlety okolo mesta, večer sa ísť okúpať, zobrať frajerku a myslím si, že aj na precestovanie celého Slovenska toto všetko určite bez problémov zvládne. A musím povedať, že sa mi veľmi páčila. Pomerne jednoduchá úprava nad klasickým SVčkom a je z toho úplne iná motorka. Takže ja osobne v tomto smere môžem Suzuki poslať len nejakú virtuálnu pochvalu. Majte sa pekne, v závere už poviem len tradične, že ak sa vám naše videá páčia, my pracujeme na tom pravidelne, aby sme prinášali videí viac a viac. Nie len s testom motoriek, postupne budeme doplňať aj videá, rôzne tipy na veci, ktoré sa týkajú motorkovania, rôzne rady, ako sa s rôznymi vecami, či už servisom, alebo obliekaním a doplnkami vysporiadať. Takže keď sa vám to páči, nezabudnite si sa prihlásiť na YouTube na odber a budeme radi, keď nás budete sledovať a prípadne zdieľať naše videá.
alebo články z Motorajdu samozrejme medzi vašimi priateľmi a známymi. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia z Košic a idem sa ďalej voziť v štýle Cafe Racer. Čauko. Pekný večer, vítajte v sedle Suzuki SV650X. Je to novinka 2018, klasický naháč SV650 od Suzuki s obľúbeným dvojvalcom. Upravený do takého Cafe Racer štýlu. Čo to som vám už o ňom povedal? V úvode videa, takže si povieme niečo o tom, ako sa na ňom jazdí. Prvé, čo si všimnete, je tento posed. Riadička uchytené, ako na kafáči sa patrí, alebo ako na športovej motorke, takže sú uchytené priamo tu na trubkách. Teleskopov, takže sú poriadne nízko. Ešte je tu možnosť ich v podstate spustiť možno aj nižšie. K tomu sú stupačky pomerne vysoko a vzadu, takže samotný posed je ako na športovej motorke. Samozrejme som to naháči. Mám takéto maličké plexy, ale keď sa za neho nakloním, tak pomerne sa dá za neho aj schovať. Samozrejme nie je to žiadna ochrana v štýle kapotovanej motorky. SVčko, overený motor, 75 koní, 68 Nm. Môžete vidieť, že sa kľudne väzie. Je to taký parádny výkon, zlatá, stredná, rozumná cesta. Nevystraší ani začiatočníkov alebo ženy. Má veľmi slušný stred alebo spodok. Motor pôsobí dojmom dospelej motorky oproti možno niektorým konkurentom nejakej 390-ke alebo čo, tak je to fakt akože väčšia motorka navyše. Hmotnosťou sme stále pod 200 kg, takže je to dobre ovládateľná, ľahká, hravá motorka. Páči sa mi zvuk, ja neviem, v tomto videu to pravdepodobne až tak počuť nebude, ale on sa tak pri týchto 3-4 tisíc je úplne tichučký a tu pri tých 5 vie pekne pomerne zarevať na to, že je to vlastne úplná sériovka, úplne bez nejakých úprav. Vo výbave ABS-ko brzdy sú dvojpiestiky Tokika, nie je to žiaden zázrak, ale znovu opakujem, na túto motorku bohate stačia, dajú sa pekne dávkovať, nie je žiaden problém, ABS-ko funguje parádne, neuzýva sa, keď to nie je potrebné. Okrem toho, čo sa mi páči na tejto motorke, nie je proste žiadna iná elektronika, takže ani antihop, tak to som trošku naschval, ukázal. Ani antihop, takže keď si podradíš ostrejšie, je úplne normálna vec, že zaduk ide trochu do šmiku. A ani trakčná kontrola, takže všetko treba ovládať a robiť s rozumom. Nemal som od tejto motorky nejaké extra veľké očakávania. SVčko normálne som poznal. Je to podľa mňa veľmi, veľmi dobrá, veľmi dobre spravená motorka. Ale fakt ma prekvapila v tomto kafe racerovom štýle aj po vizuálnej stránke, že sa mi fakt páčila a aj to, že sa mi na nej fakt dobre jazdilo. Fakt som si to akože užil, takže budem motorku vrácať s maximálne pozitívnymi dojmami. Môže byť, Suzuki niečo takéto chýbalo, proste trošku retro, trošku kafe, takže si myslím, že to spravili veľmi dobre. Nebudem už teda viacej kecať, všetko podstatné som vám povedal. Sledujte naše videá na Motorajde a ja sa idem trošku povoziť. Vlastne ešte jednu vec som chcel, čo musím pochváliť na tejto motorke, a to je obutie. V sérii obuta do Roadsmart strojek, takže vynikajúce gumy na tejto motorke, čo je tiež si myslím, že super vec. Že to Suzuki nejako nepocenila a nedala tu nejaké lacné puky, poviem to tak. Takže ešte predsa len jedno prerušenie jazdenia a jedna pochvala. Myslím, že to stálo za to. Takže ešte raz, majte sa pekne.